Takže čaute ľudia, vítajte u druhého diela Minecraft Ultra Hardcore. Áno, dočkali ste sa, nebojte sa, natočil som to. Sľúbil som vám to, takže som vám to aj natočil. Dobre. A môžeme ísť rovno na to. Takže, nič som vám akože off camera nespravil. Jedine, čo som spravil, tak som tu polavkoval, aby bol deň a nie noc. Teraz by som už mohli vyjsť zvonku. Pekne. A ja ani neviem, čo bude dneska náš cieľ. Asi urobím si nejaké bane. Aha, to by mohol byť dobrý cieľ. Dobre, urobíme si bane. Takže, robím som to takto z birču. A budeme to robiť takisto ako náš dom, takže bude to takéto malé. Tu dáme toto. Tu dáme takto, OK. Nebudete sa, nebude to tak nastalo, ale toto takto dáme. Yes, aj toto tu robí. Toto tu tiež ničí gravel. OK. Takže tak by som to spravil. Tu by som podával takto pekne tiež tieto tu vecičky, lebo toto sa dá pekne otvoriť. Dobre, ešte by som to podával aj takto z bokov. Raz, dva, tri, 4. Presne nám to vychádza. Tak to vyzerá, neviem ako, čudne. Ale nevadí. Toto zničíme tak. No a toto budú také naše menšie bane. Keď niečo nájdem, tak sa vám ohlasím. Zatiaľ, čaute. Dobre, zatiaľ som nič nenašiel, ale mi došlo, že nemáme uhlie. Takže si tu takto pekne musíme vykraftiť jednu pec. A máme presne jeden log, takže na 4 torčky. Čo mi určite nepostačí, takže idem ťažiť. Ja som sa rozhodol, že asi vyťažím celý les, ale pozrite, čo mi padlo z toho stromu jablko, to je veľmi dobré. Dobre, ako trošku to naťažíme s vami. Takže, no, akože, môžete napísať kľudne do komentára, že čo mám urobiť v ďalšom diele. Určite nezabijeme draka, ale myslím napríklad také, že získať ironové veci, alebo získať diamantové veci a tak ďalej. Takže to takto. No a zatiaľ to takto pekne vyťažím celý tento les, menší, čo tu mám. Takže potom budem musieť nasadiť ďalšie seedy. Ale dnešný cieľ je akože získať bane, vyťažiť celý tento les, zasadiť ho znova. Aha, no tak celý les asi nevyťažíme, lebo sa mi zničila sekerka. No počkajte. To je tých craftingov milión už craftím. Dobre, presne 2 tyčky máme, ktoré nám padli zo stromov dokonca. OK. Toto už by malo vystačiť na celý tento les, takže poďme na to. Dobre. Tu je trošku väčší strom. Neviem, či to zvládneme. Mohli by sme, áno, dotiahol som tam našťastie. Tak, tieto väčšie stromy ma vôbec nebaví ťažiť, ale že vôbec. To je dosť horšie, ako tie menšie. Ale na tento tu ešte dotiahnem, ale na tamten. A tiež dotiahnem, OK. Tak dobre, ešte tu tento spodok zničím, ktorým som si pomohol. Ja som ho nevyťažil hneď. OK, ďalšie tieto saplingy. Jablko, nice. Pozerajte, koľko saplingov nám z toho vypadáva. Miliarda. Dobre, ešte. A ďalšie jablko. Už máme 3 jablka, to je veľmi dobré. Sapling ďalší, dobré. Ale ja by som už išiel vyťažiť tieto tu zvyšné stromy. Fakt. No dobre. Poďme na to. Rovno ich takto pekne vyťažíme. Bum, bum, bum. Bežíme, nebojte sa, ponáhľam sa. A ja sa vám rovno ozvem, keď to doťažím a budem v baniach. Vyťažili sme všetky saplingy z tohoto lesa.
či saplingy, všetky stromy z tohoto lesa. Možno nejaké saplinky som ešte nezobral, ale tomu už až tak netreba, takže pekne tu posadíme nové stromy. Tu dáme ďalej, tu dáme takýto birč, tu dáme ďalší takýto strom, ďalší. Tu dám. Koľko jablko mám? Stále 3 mám jablka. Takže to sa veľmi nezmenilo. Nevadí. 3 je stále dosť. No dobre. Saplingy by sme mali. To už je dosť saplingov. To by som ešte dal. Že toto je birch saplingy tiež stále padajú. A my už sme hladní. No tak toto. Musíme sa rýchlo dostať k našej bejske, lebo tam máme pec a tam som vypekol potato. Áno, presne tak, máme tu jacket potato. Takže 2 z nich zjeme. A môžeme ísť rovno ďalej pracovať do bani. Poďme si to tu vypiecť tu k tejto tu peci. Dal by som tam takto, 10 by to tam asi malo stačiť. No, ešte by som vykraftil niekoľko týchto vecí. Bum, bum, bum. Dobre, a zatiaľ, čo nám tu pec aspoň takto pekne horí, tak nám robí svetlo. To je dosť dobré, takže tu si zatiaľ budeme ťažiť tento cobblestone. Keď zatiaľ irony ani nič také som nenašiel. Už pomaly tá pec začína byť ďalej od nás a už to začína nesvietiť. Ale dobre, vezmem si tú čarkovli a to už mi vystačí na dlhšiu dobu. 12 torčiek. Teraz sme na akej výške? No, 59 výška. Dostanem sa tak na 20 a sám ozvem. Dobre, dostal som sa k oceánu, takže tu takto pekne položím dvere. A to nám zachráni situáciu, ale ani nie. Dobre, tak toto budem musieť zastavať. Nice, dobre, zastávané. Môžem ťažiť ďalej. Dobre, trošku menšia komplikácia, tam je dosť hlboký oceán, alebo podvodná kievka, či čo tam je. Takže ja by som začal ťažiť takto. Tu by som to takto znížil. Ešte by som to znížil. Vidíte, lebo tuto je tiež. Takže by som sa to takto pekne otočil. No dobre. A tu by som začal ťažiť. OK, takže tak, jak sme sa dohodli na 20-ke, samozrejme. Nice, konečne sme našli iron. A není len jeden. Ani nie sú len 2, ani 3, ani 4. Rovno 5 ironov. Dokonca ďalší tu je, aha. Tak rovno 6 ironov. To je dosť dobré. Dokonca 7. No dobre. Toto sme mali šťastie. Toto pekne zastaviame. Dobre. A môžeme ťažiť ďalej. Len keby ste chceli vedieť, už som na 24, takže vlastne už sa vám ozval ako keby. Ale budem pokračovať až po 0. Takže tak. Dobre, už sme sa dostali ku deepslatu, ale ešte som tu našiel irony. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nice, veľmi dobre. Pekne to tu zastaviame. OK. Dobre, a už sa pomaly dostávame ku deepslatu, ktorý sa už ničí trošku dlhšie, no. Už sa iba dostanem na 0. A akože 9 minútové videjko ešte nebude, nebojte sa, až tak krátko ho robiť nebudem. Ale ja by som sa... Už som asi na 0, nie? Nie, som na 2, dobre, lebo... Stále tu niekde od času stovny. A to presne nechceme, teraz sa chcem dostať iba ku deepslatu. Práve teraz som na 0, áno, správne.
tu je núka, ale stále tu je aj vidno stone. Takže ešte nižšie ideme. A ešte nižšie ideme. Bum, bum a bum. OK, teraz keď ešte vyťažím toto tu a nebude tam stone, tak aspoň toto tu už máme splnené. Áno, je to tak? Dobre. A ešte naťažíme trošku, lebo mám jednu symbolickú torčku, takže ešte naťažíme, nie? Tak. Sa mi zdalo, že tu mám niečo zle. Tak by som našiel diamant, no za to by som sa posral. No dobre. Neviem, na akej sme práve teraz. Teraz sme na -7. OK, dáme to na -10 a končíme. S týmto tu ťažením dlhým. Ako vám sa to nezdá, ale to tu ťažím asi tak 20 minút. A vy vidíte z toho iba 10 minút videa, a to som ešte polovicu ťažil drevo. Takže no, ako... Ale, pozrite sa. Sme na -10. A máme 13 ironov, to je dosť dobré. Som za to rád, že máme aspoň toľko ironov. Takže teraz už môžeme ísť pekne hore, to mi asi tiež dá ako dlhšie dolu potrvá. A zatiaľ, čo mi to takto dlhšie bude trvať, môžete dať like, odber, zvonček, komentár, môžete kľudne aj zdieľať video, keď sa vám páčilo. A tak, ja dúfam, že sa vám páčilo, lebo akože hodinu točiť a z toho iba 30 minút bude. To akože, to som trošku likovala, ale nevadí. Keď 30 minútové video to bude a zatiaľ mám iba 11 minút, takže vidím takto tu pekne, no dobre, už sa dostávame k tomu, kde už je koniec tejto tu našej bane, ale zistil som v tej bane taký problém, že taký istý problém to je ako v našom dome. Počkajte, toto si vezmem. A to je taký, že nevieme sa dostať naspäť. Áno. To musím robiť takto dobre, že som to robil s trapdoorov. Dali sa dobre. No. Pozrite sa, aké veci máme. Takéto veci. A ja by som ešte v tomto diele... Neviem, ako by som ešte vylepšil tú baňu, lebo práve o tej bani je tento diel. A nebudem vám blikovať, že čo bude v ďalšom diele. To bude také potom nudné, takže neliknem vám to. Rovne tu levitujúce grevo. Oh my god. Nebojte sa. Dúfam, že mi z toho nepadne flint. No dobre, našťastie nie. No a teraz by som tie bane ešte nejako vylepšil. A to neviem čím, akože oni nevyzerajú veľmi zle. No ani nie, nevyzerajú veľmi zle. Ale tu také pidi veci. A vlastne však ja som sa celý čas pozerala na svoj dom a nie na bane. OK, tak ja som normálne taký inteligentný, jak... Dobre, ja sa k tomu nevyjadrujem, ja som taký idiot. Dobre, tieto bane akože nevyzerajú zle, ale vyzerajú zle, takže dobre, vyťažíme pekne tieto tu trapdoory. Ale robíme to trošku lepšie. Ale nebojte sa, už nemá aj trapdoory, ale na niečo iné ako takéto steny. Takéto steny sú určené iné bloky. Takže, už nebudeme držať tú istú vec, že máme malý dom, budeme mať aj malú baňu. Nie. Dosť hlboká je a preto musí byť aj väčšia. Takže vezmeme toto. No a teraz jeden, a takto. Dáme tu tieto tu dvere. Skúsil by som kombináciu birč týchto stript vecí a... No dobre, nevyzerá to zle. Takže tu dám by som takto. Dobre, no a tu by som dal znútra. A vlastne ešte toto urobíme rovno, keď už sme tu. Tak. Teraz vôjdeme... No, áno, vyšlo mi to. Fú.
jedno okno, druhé okno. Toto sa dá pekne vyklopiť ako keby. No, ani nie, opačne vyklopiť. Ale máme tu dokonca aj okno. Tak toto spravíme teraz. Boom. Nice. Ja som vám nejaký builder, takže nebude to vyzerať až tak dobre, ale ja si myslím, že na baňu to stačí. Tu by som dal ešte jedno okienko, ale také iné. Takéto. Takže sa tu vetra. Dobre, no a teraz ešte urobíme strechu, čo bude ľahké. Pretože urobíme s slebou. Tak som musel mať zase po ruke crafting. Jasné, že ho mám, lebo som ich craftil toľko veľa. Bum, bum, bum. A vycraftím si toto tu ešte ďalších 6 slebov. To bude asi aj veľa, ale nevadí. Crafting vezmeme s sebou jednoznačne. Tak. Tak a tak. Som tu položil ešte crafting, takto by som toto zobral. Nice, dobre, tu by som použil ešte na to aj toto. To by som takto urobil, dobre, toto máme urobené tak, jak som chcel. Takúto zaujímavú strechu tomu urobíme. Oj, som sa zľakol, no ako to nevyzerá veľmi dobre. Ale keď tu pridáme ešte takto tu trapdory. No. Akože keď tam dáme schody. Hej, no schody by to zachránili. Schody to zachránia. Ja si takto pekne 8 týchto vecí. Ježiš, ak som položil stôl namiesto toho. Dobre, máme 24 schodov, no a teraz to vylepšíme, urobíme to lepšie a to tým, že bum, áno, správne, vynikajúco som to položil, fakt akože vynikajúco. Akože fakt sa mi to takto sprosto položí. Áno, vynikajúco. Spadni dole, ty. Ale však, čo to je? Tie schody sú také retardované. Áno, vynikajúco, fakt. Pane, miniam tie schody jak retard. Hej, vynikajúco. Ja to normálne, ja viem tie schody veľmi dobre pokladať, fakt. Sláva. Ešte sa budeme musieť vrácať dole kvôli tomu. Toto tu je trošku ľahšie. A teraz zase toto tu. Presne takto nemám položiť, ja neviem presne ako to mám položiť, takže musím to položiť nižšie, áno. Je to tak. Áno, sláva. Hej, no a teraz nemám pri sebe zase crafting, lebo som položil jak idiot dole. A ešte potrebujem urobiť sleby. No, dobre, tak. 3. Potrebujeme ešte 6 slebov presne, takže robíme si jedné tyčky do zásoby a tu si urobíme. Dobre, prepočítal som sa. Nevadí. Máme presne 9 slebov. Presne toľko nám treba. Bum, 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 bum. Bum. Bum, bum, bum. Bum a bum. Dobre, máme to. Teraz neviem, či... Dobre, pre istotu som si dal posľa bolo raz, 2, 3, no, 3,5, takže... No dobre, teraz sa na to môžeme pozrieť, ako to vyzerá. Počkajte, ešte tu musím drobné detaily zlikvidovať. Aha. Tak ja som... Dobre, nie. Dobre som to spravil. Ešte. To by som asi mal dať takto tu slebiť, je to tu. Aby to bolo všade takisto, alebo nie, ja by som to asi tak nechal. Tu dozadu by som to dal tak a pozrieme sa na to z diaľky, tak toto z kameňa. No, pozrite sa, vyzerá to jak nejaká šmolkovská hovadina, ale no.
Mám 2 craftingy, to je veľmi dôležitá vec. No a toto video má už 12 minút. A vlastne baňu máme hotovú. Takže to by malo byť už všetko pre toto video. Uvidíme sa u ďalšieho videa. A čus!